dajú samohákať. To ja dám už samičkovi. Malinkému samčkovi. Víš, jak papkajú opici? Mami, Sú veľký. tebe sem teraz dajú sa mnou pohákať. No, pohádkaj. A tá je malinká, tá samička. A tento samček bol najmenší. To je trošku takto, ono ešte trošku bojí sa. Už nebo. Bo víš, my sme hľadali samčeka, takéto veľkého. Nemal, tak mi dal potom oné. Ne, to nemôže byť, lebo už skákal na ne. Ja to svieci jeden. Vidíš, malí hopici naši. Oni majú jaké Červené očka. No vidíš, samček to je málo papá. Samičky viacej papajú. Dobre, Zuzi, nechaj ich tak a kúkaj. Chcela trošku poštašať. No. Môžeš ju teraz pohľadkať. Tak pomaličky. A túto skús pomalinky pohľadkať. Na hlavičku. Než mi tam zostaneš. No, vidím tenho malinkého. Nadvihni ju. On je jaký bolaživý. Vidíš, oni takto lísky papajú, všetko. Môžem sa dať pohľadkať. On ešte trošku bolí. On už pomaly říká sa pohákaným. No. Pozor, zavírame hopikov. Mne sa dajú samičky pohľadkať. Samičky. Samičky pohákaným. Chyť a natáčaj. Jaké boky oni robí. No Zuzi, poď pohľadkať samčeka. No poď, tu som. Tu je. Jej samíček. No, môžeš. Samček nás. No dobre, dáme ho hajkať už. Ne, no on nebude papkať. No choď. On je jaký kasí. No a teraz, kde ho môžeš takto? On už nebojí Čo tak môže ešte dať pár oných koláčov? Už on trošku nebojí sa, jak minulé. No vidíš, on si zvykne. Dobre, už zavreme. Ahoj, hopíček. Pozor, Zuzi. To potom sa ti dajú. On je jaký kasalec. Dáme takto hopikov našich. Vidíš, jak papkajú? Táto je veľká. Ten samiček je kasí. Dobre. Stačilo.